Takže čaute, tu je Archer a vítajte u asi už u 4. epizódy Minecraft Skyblock. Hral som mod za kamerou. Tam ten portál sme si postavili minulý diel. Tu som stromy zasadil. Myslím, že minulý diel boli tiež takto isto vyrastené. Teda, neviem. Pozriem to ešte. A načasol som si strašne veľa cobblestoneu, aj vypálil som si. A to sa mi páli? Nie, nepáli, tak dám páliť. Vypálil som si ešte, no, vypiekol som si ešte aj uhlie drevené. A to je všetko. A dneska by som chcel ísť rozšíriť ostrov. Takto. Jop. Dobre. Som si ho hrozne osvietil. Sa mi to nespavnovali príšery a také šelijaké zrúdky. Takto. Ináč mal by som si už urobiť dreváreň. Ako? Nie dreváreň. Aby som mohol mať viacej dreva. Je sapling. Ale so saplingami som už na tom celkom dobre. Minulý diel som mal toľko isto a zabili ma, preto, lebo som mal plný inventár skoro saplingov. A zabili ma. Juj. Inak načasol som si a dal som si takto ešte vyrobiť krompáčik. No, takto by to nejako mohlo byť. Až na to, že toto nebude. A toto by som mal presunúť niekde sem. Keď to je už takto dopostupné, tak nech to už ide tak. Takto. A nemám pri sebe tí polbloky. Takto. To by mohlo stačiť. A to dám sem. Koľko je toto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Takto 6. 3. 3. Toto by mohla byť taká plošinka na spavnovanie zatiaľ vepšíkov. 1, 2, 3. Kto? A tuto asi 1, 2, 3 bude ona až tam. 2, 3. A nebude. Super. Nemôžem si dovoliť moc plýtvať hlinou, lebo hlina je tu vzácna. Takto. Takto. To pôjde tak. Tam predstav nebude, len teraz páli. Juj. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Aha. Aha. To mám asi až z tohto pod... Nie, jak toto mám? Ale nevychádza mi to.
Inak, toto by som tu takto mohol dať. Toto odkopem. Super. Tak. Nevadí, keď to aspoň zajde sem. Dobre. Tuto bude takto 1, 2, 3. Tú stranu ešte nebudeme riešiť. Mohli by sme túto takto. Ach. Toto nie je dobré. Toto budem musieť prerobiť. Keď to zatiaľ necháme tak to pôjde. Toto takto. No, už to vychádza. Neviem, či je to pekné, ale mne sa to takto páči. Sakra. To je posunuté potom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Áno, to je ten jeden blok posunuté. Že tuto bude roh. Že toto pôjde preč. Čakať. A toto je to dobré. Jojho. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Na dĺžku blbo. Koľko je to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto je blbo. 8. No jasné. Prečo to nevychádza? Aj tak sa mi to tak nepáči. Toto tu dáme a toto preč. Tak stopnem to a po malinkej prestávke som tu späť, lebo chcem toto tu vymeriať a ešte toto tu trochu posunúť. A keď to budem posúvať, tak vás potom zavolám. Som tu späť.